mimozemský život, ja neviem presne, či existuje alebo nie. Lebo keď sa nestretne s nimi, tak nevieme, jaký sú a o čo sa spí. Ja ako mimozemšťan, to je otázka správna. Jak, čo a jak to je? Jak myslia mimozemšťania? Viete? Ja neviem. Možno rozmýšľam, jak mimozemšťan. Nevím. Musí niekto iný posúdiť. Zvieratá mačky, vieme, jak vyzerá. Je štvorno a chlpatá. Ale u mimozemšťania, jak môže vyzerať? Ja to neviem. Keby sa to skrýšilo mimozemšťan sa mačkou, je to možné, že by mala mať určité zvláštne schopnosti. Možná rozprávať, možná lietať. Nevíme. Tomko asi neverí na tých mimozemšťanov. To asi... To... Zkrátka, nevideli ich, tak to myslím voľným okom. Mimozemšťania by nám mohli zdeliť volačo. Aj podučiť nás na tie najnovšie ich technológie. Je možné, že medzi nami sú mimozemšťania, len ich nerozeznáme. A ja hovorím, aj koľko razy my sami si pripadáme, ako keby sme prišli z inej planéty.